našim polufinalistom diskovým duo Ačko, detská veková kategória. Šieste miesto si vytancovali Michaela Viteková, Janka Klečková, Skrým Senica. Gratulujeme. Piate miesto si odnášajú Tereza Janičíková, Nikola Hudeková, Stela Považská Bystrica. Gratulujeme. Štvrté miesto si vytancovali Patricia Valašková, Alexandra Žideková, Lepilky Žilina. Gratulujeme. Tretie miesto dnes patrí Eme Kasatkinovej, Lorena Vyštovej, District Dance Bratislava. Gratulujeme. Druhé miesto a strieborné medaily. Natália Rebeková, Petra Vosiová, Lepilky Žilina. Gratulujeme. Prvé miesto a víťazstvo si dnes odnášajú Andra Hrčíková, Sabina Jarošová, Stela Považská Bystrica. Gratulujeme. Počkajte deti vzadu, počkajte vzadu, poďte ďalej. Stela, poprosím vás, vy čo dnes ste oceňovaní, poďte ďalej. Ďakujeme veľmi pekne a poprosíme na tanečnú plochu finalistov. Diskodens duo juniori, výkonnostná trieda B. Po finále bol 6 dvojíc v tejto výkonnostnej triede. A na skupinu výťazov je to takto. Tretie miesto, Sofia Vorošová, Sofia Kudová, District Dance Bratislava. Gratulujeme. Druhé miesto, 9 bodov získavajú Kristýna Žitnál z Uhríkova a Sosunov z Bratislava. Gratulujeme. A prvé miesto si vytancovali Radka Rácová, Maxima Bajanová a Dimitri Delica. Gratulujeme. Thank you.
Jadu město Srdě z Vítanskova je Miko Janecká, Nela Regásková, vystupuje z Bratislava. Gratulujeme. Čtvrté město Petra Straková, Alexandra Zedníková a Orlen Strenčín. Gratulujeme. Třetí město Soňa Kronková, Andra Lepěšová a Lení Tedlevice. Gratulujeme. Druhé město. Na druhé město je 9 bodů a připisuju si jich Matuš Běhan, Klára Špačková, Skrým Sedica. Gratulujeme. A vítka z Karmy jsou Martin Georgit Galce, Katarína Kabučová, Lety Kyžlina. Gratulujeme. A své opravdu mají další 10 bodů. Thank you.
to je víťaz, už to všetci vieme, víťazstvo prvé miesto, zlaté medaily prevezú tanečníci súboru. Prvé miesto
30 mjesto se mi nazvava Subor. Marti Konjuec, Marti, gratulujeme. Treće mjesto na bronzovoj medalji se je zbitancala Subor. Soli Senica. Druga mjesto na srijeborne medalji ziskava Subor. A prvé miesto na ten zvaný 2015 získala Súbor. Skrýpcenica, gratulujeme! Vážené dámy a páni, milí naši tanečníci, pre dnešok je to všetko, čo sme mali pripraviť.